to, čo stále hovorím, že je dôležité dať k tomu celému Shoganu vašu osobnú značku, vaše meno. Mňa veľakrát ľudia, keď si s nimi potom píšem, mi netýkajú, lebo majú pocit, že ma poznajú z videí. A toto je, nie písmenka robia biznis. To je jedno, akú firmu robíte. A tam bolo strašne veľa ľudí z rôznych firiem. Ale práve tí, ktorí sú viditeľní a hambia sa, jasné, že sa hambia, ale tí majú vlastne výsledky. Takže toto je také dôležité, aby aj keď prší, aj keď sa mi nechce, ráno vstanem a idem robiť aktivity produkujúce príjem. Lebo nie je dôležité, s koľkými ľuďmi som rozprávala, ale to, aký obrad firme doručím, keďže je to obchodná firma, toto je dôležité. Koľko ľudí privediem, aký mám obrad. A už to, čo je za tým, áno, každé číslo je nejaký príbeh. Ja zhruba poznám každý príbeh jednej z vás, tie, ktoré ste vlastne u mňa, a viem, že to nie je vždy ľahké, ale to je proste tá cesta od bodu A po nejaký bod, kde sa chcem dostať. A nevidieť za tým hneď len peniaze. Pretože kým rozohrejeme celé svoje teplé okolie, plus si získame dôveru u cudzích ľudí, čo sú vlastne studené kontakty, ono to trvá. Robiť niečo preto, že chcem, nie že musím. Veľa ľudí chodí do roboty celý život 40 rokov a jedinou ich vášňou je televízor a telenovely a tie všelijaké programy. Ja chcem žiť inak. A ja hľadám aj ľudí, ktorí chcú žiť inak. Ten pocit, že nemusím pracovať, ale chcem, je veľmi podstatný v tom celom, čo je. Môj manžel veľmi dobre zarobí. Ja by som ani pracovať nemusela. Čo by som s tou Anitou v sebe, tou horiacou robila? Čo by som robila? Neviem. Proste ja si chcem sama sebe dať čo dokázať a byť hrdá a mať svoje peniaze. A nie len, že to manžel zarobí, to doniesť, čo. Takže to. Autenticita versus AI. To sa tam dosť veľa preberalo, že aj to AI sa v dnešnej dobe mení. A keď ste si všimli, ja bežne dávam, že som namaľované, keď som s detičkami alebo takto. Veľakrát tak mamky, ktoré ku mne chodia po deti, oni normálne tak, že potom pozerajú to ty, áno, to je úplne iná žena, nie keď som namaľovaná a keď nie, ale je to súčasť mňa. Aj preto som možno autentická pre ženy bežné, ktoré nie sú, ja to volám, že instagramové pútky. Ale je to dôležité, aby ste boli sami sebou, na nikoho iného sa nehrali, pretože to človek zistí. Niektorá je viacej taká skromnejšia ako